Quiero Chives Film 3 Clap Clap. Ahoj, princezna, tu som, čo by si rada? Ideme si na prechádzku? Môžeme. Tak poďme. A čo tam budeme robiť? Zbierať jahody. No dobre, poďme. Videl som na čo? A čo také? Ducha. Jak vyzerá? Pochceli čier. Bojím sa veľmi. Neboj sa, princesa, ja ťa ochraním. Utečme, rýchlo, rýchlo, rýchlo.